Vitajte v Epodex. V tomto videu vám ukážeme, ako natrieť vašu kuchyňu pomocou Acrylic Protect akrylovej farby od Epodex. Budete potrebovať Acrylic Protect, miešací pohár a miešaciu paličku, vaničku na farbu, valček a štetec, maskovaciu pásku a plastovú ochrannú fóliu. Pri hladkých povrchoch odporúčame povrch predtým ľahko prebrúsiť, aby sa zlepšila prilnavosť farby. Uistite sa, že povrch je bez uvoľňovacích prostriedkov a iných látok, ktoré narúšajú prilnavosť, ako je masnota, vosk, silikón, zvyšky betónu a čistiace prostriedky. Zakryte pracovnú plochu našou plastovou ochrannou fóliou. Zakryte povrchy, ktoré nebudú natierané, maskovacou páskou. Nalejte farbu do vaničky na farbu. Naneste materiál a nechajte zaschnúť. Pre viac informácií navštívte našu produktovú stránku. Všetky nástroje potrebné na aplikáciu nájdete v sekcii Vybavenie. Veríme, že si užijete používanie našich produktov. Váš tím Epodex.